Aj dnes boli naši reportéri v teréne, aby sme vám priniesli aktuálne informácie z nášho kraja. Vítajte v správach TVR, kde sa i dnes dozviete všetko podstatné. Do Bratislavy denne prichádza približne 200 000 aut, ktoré končia na parkoviskách a uliciach. Tento problém vníma aj Bratislavský kraj. Riešenie vidí v prepojení prímeskej a mestskej hromadnej dopravy. Práve v týchto dňoch sa začalo s budovaním nového vlakového terminálu v Bratislavskej Vrakuni. Ten nahradí súčasnú provizornú zastávku a priamo prepojí prímestskú hromadnú dopravu s tou mestskou. Tento terminál, ktorý sa stavia momentálne vo Vrakuni, jeden z dvoch, ktorí sú momentálne vo výstavbe, jeden je teda vo Vrakuni, druhý je v Lamači alebo respektíve na Boroch. A následne teda tuto bude fungovať tak, že človek príde vlakom od smeru z Dunajskej Stredy, čiže už z Kvetoslava, Dunajskej Lužnej a podobne. A tu vystúpi a ďalej prestupuje na verejnú dopravu, konkrétne na trolejbusy. Je to súčasť nášho plánu udržateľnej mobility do roku 2030. Pôjde o prestupný terminál na Čilišskej ulici. Prestupovať sa bude v podstate s prostriedkou verejnej hromadnej dopravy prímeskej, to znamená vlakov a autobusov na autobusy MHD. Koľajová hromadná doprava je vo väčšine miest vo svete preferovaná. Nepodlieha zhustenej osobnej doprave a dokáže zvládnuť aj veľké množstvo cestujúcich. My sa snažíme tie auta čo najviac zachytiť na okraji mesta v rámci Bratislavského kraja a k tomu slúžia prestupné terminály. To znamená, že väčšinou je to tak, že človek príde autom na stanicu, tam ho odparkuje a následne toto auto tam nechá a pokračuje ďalej verejnou dopravou. My sme pred 7 rokmi si nejakú malú našu vrakunskú staničku svojpomocne postavili a teda 7 rokov slúžila občanom a som rád, že ministerstvo pochopilo, že vo Vraku nie je potrebná zastávka a v 74. keď sa zrušila, tak prešlo 50 rokov, kým bude mať riadnu, novú, modernú zastávku. Takže ďakujem všetkým zúčastneným od ministerstva, čest cez Železnice Slovenskej republiky, samozrejme Bratislavský samosprávny kraj a župana Drobu a všetkých ostatných, ktorí nám s tým pomohli, že sme teda pri poklepkávaní toho zakladajúceho kameňa TIOP Vrakunia sa začal robiť a pevne dúfam, že v čo najbližšom období bude dokončený a ľudia budú môcť nastúpiť tu na vlak alebo vystúpiť z vlaku a pokračovať ďalej do centra mesta. Zastávka Vrakunia sa bude nachádzať v tesnom susedstve súčasného obratiska autobusov a trolejbusov Čiliska, čím sa zabezpečí jednoduchý prestup medzi vlakmi a MHD. Gobom koncom nástupišťa a novej zastávky budú vybudované chodníky. Zastávka bude vybavená aj prístrežkami pre bicykle. Toto je tzv. Žltý fidik, to znamená najprv ten zhotoviteľ projektuje, doprojektováva a teraz v týchto dňoch vlastne začínajú samotné stavebné práce. Plánovaná dĺžka výstavby TIOB v Rakuňa je 6 mesiacov, takže tento projekt za predpokladaných 3,9 milióna eur by mal byť dokončený v druhom kvartáli roka 2024. Zdrojom financovania je operačný program Integrovaná infraštruktúra. Počas budovania zastávky sa predpokladá výluka železničnej dopravy v dotknutom úseku, o ktorej bude cestujúca verejnosť včas informovaná. Pre TVR Jaro Kurpel. Mestskí policajti z dvojky sú už niekoľko mesiacov v nových priestoroch. Tie teraz slávnostne otvorili a požehnali. Komplexne zrekonštruovaná budova, nové šatne, ale aj oddychové miestnosti, to všetko sa zmenilo na Listovej v budove mestskej polície. Policajti tak po dlhých rokoch majú dôstojné podmienky na prácu. Priestory pre mestskú políciu boli dlhé roky absolútne už vo veľmi zlom stave. Hej. Tam, kde sa prezliekali špinavé ponožky, tam mali jediný stôl, pri ktorom sa mohli najesť. Kapacitne už absolútne nestačili, tlačili sa tam. Sme teda ako mestská časť teda minulý rok pristúpili k rekonštrukcii celej tejto budovy a mierne sa zväčšili priestory pre mestskú políciu, majú tam už oveľa kultúrnejšie, hodnejšie prostredie, všetko je úplne vynovené, zrekonštruované a mestská polícia sa tam už presťahovala naspäť. Nič z toho by sa neudialo, nebyť mestskej časti. Tá celú rekonštrukciu financovala. Je to taký náš príspevok práci mestskej polície, ktorá je veľmi dôležitá, či už pri kontrole parkovania alebo aj pri ostatných veciach. Takisto aj mestská polícia absolútne trpí nedostatkom zamestnancov a mať kultúrne pracovné prostredie je jedna z tých vecí, ktorými môže potom konkurovať a presvedčiť ľudí, aby k nim prišli pracovať. Rekonštrukcia trvala o poznanie dlhšie, ale stála jednoznačne za to. Zvládli sme to, manšaft je spokojný. A samozrejme, ja stále hovorím, že ja som tu jak na dovolenke, lebo táto lokalita, to je nebe a dudy v porovnaní s inými okresnými veliteľstvami.
Dnešným dňom stanicu mestskej polície odovzdali aj posvetili, aby sa v nej policajti cítili dobre. Pre TVR Mariana Podlucká. Bratislavský samosprávny kraj má v zriadovateľskej pôsobnosti až 54 stredných škôl. Ich prezentácia prebehla v jednom z bratislavských nákupných centier. Záujemcovia o štúdium tak mali možnosť prvého kontaktu. Prilákať do svojich radov nových študentov sa snažili stredné školy zamerané na zdravotníctvo, pedagogiku, ekonomiku, služby, gymnázia, ale aj technické či umelecké školy. Je to prezentácia takmer všetkých našich župných škôl, z 54 sa 48 zúčastňuje. Ten deň je pre mňa veľmi dôležitý v tom, že rodičia, ktorí sa rozhodujú spolu so svojimi deťmi, u 8-kmi, 9-kmi, tak si môžu vlastnými rukami ohmatať doslova do písmena to, čo sa tá škola snaží robiť, aký má vyučovací proces, môžu rozprávať s riaditeľom, s pedagógmi, so žiakmi. Pedagogickí zástupcovia škôl, ale aj samotní študenti odpovedali na mnohé otázky. Študentom vysvetľujeme, že aký je vlastne náš svet, taký malý stredoškolský. My konkrétne sme stredná odborná škola masmediálnych a informačných štúdií v Bratislave, v Rači, a teda hovoríme im o odboroch, čo môžu u nás zažiť, aké sú prijímacie skúšky a aké predmety napríklad u nás môžu mať. Takže im to tak zhrnieme a väčšinou žiaci im povedia tie vlastné skúsenosti, čo je vlastne najcennejšie. Asi na tie príjmačky zatiaľ som mal najviac otázok a všeobecnosti, že čo máme na škole a aký máme učiteľov, aký máme rozhovor. Záujem o stredné školy Bratislavskej župy každým rokom stúpa. My sme sa po dlhých rokoch stagnácie rozhodli už v roku 2018, keď som nastupoval, investovať jednak finančne veľmi veľa do našich škôl, obnova budov, učebne, no a veľmi veľa investujem aj do práce s pedagógmi a s riaditeľmi. Dňa župných škôl sa pravidelne zúčastňuje aj obchodná akadémia na Nevedzovej ulici. Vnímame to ako prvok, kedy naši budúci žiaci, naši budúci uchádzači o náš študium v našej škole vlastne prvýkrát sa stretávajú s touto školou a vzbudí to v nich nejaký záujem pre štúdium u nás. Každá škola sa snažila upútať na seba pozornosť a teda vzbudiť záujem školákov o ďalšie štúdium práve u nich. Sme v nevýhode oproti školám, ktoré môžu trebárs ukazovať svoje výrobky. My nevaríme, my nešijeme, nemáme psíkov, ale zase poskytujeme odborné vzdelanie. Sú tu naši študenti, ktorí veľmi pútavo rozprávajú o našich aktivitách, ktoré robíme. A máme tu napríklad aj ukážku písania na počítači, na programe, ktorý používame my. A myslím si, že to je tiež veľmi zaujímavé. Práve takáto aktivita môže byť povestným jazyčkom na váhe rozhodovania sa pre tú či onú životnú cestu mladého človeka. Pre TVR Jaro Kurpel. Pochopiť súdnictvo môže byť pre žiakov základných škôl náročným orieškom. Nevšak, keď sa s ním zoznámia interaktívnou formou, napríklad aj návštevou súdnej rady. To si zažili šiestáci zo základnej školy Mierová. Radšej raz vidieť, ako stokrát o tom počuť. Aj takéhoto hesla sa držia žiaci zo základnej školy Mierová. Okrem prehliadky súdnej rady si mohli vyskúšať aj pojednávanie v ich réžii. Najviac sa mi páčila súdna sieň a aj s tými talármi. A mne sa najviac páčila tá zasetacia miestnosť, kde boli všetky mená a vlastne tá technika, ktorá tam bola. A tam im k súdnictvu povedal ten najpovolanejší predseda súdnej rady. Deti na ňo mali množstvo otázok. Otázky boli veľmi múdre, na ten vek skutočne veľmi premyslené. A aj keď boli viaceré otázky, dokonca väčšine spontánne, tak ukazovalo sa, že tie školáčka, školáci rozmýšľajú o spravodlivosti veľmi intenzívne. Je pravda, že sa hlavne zamerávali na trestné veci, ale bola krásna otázka, že ako sa stať sudcom, tak to som im vysvetloval veľmi trpezlivo, že sudca pre všetky musí byť slušný, morálny človek, nesmie sa dopúšťať ničeho zlého a pochopiteľne potom musí mať vzdelanie. A možno aj takáto exkurzia priláka deti k štúdiu práva. Už teraz sa medzi nimi formovali mali právnici. Chcel by si sa stať sudcom? Áno, chcel by som. Dobre, tak čo musíš ty teda urobiť, aby si sa stal sudcom? Čo ti pán predseda povedal? Tú právnickú fakultu musím vyštudovať a potom ešte nejakú školu, to už si presne moc nepamätám, a potom prídem pred nich a oni povedia, že či som vhodný na to, aby som bol sudcom.
Žiaci aj takouto formou môžu objavovať čaro inštitúcií. Jedna návšteva na vlastné oči ich dokáže naučiť o mnoho viac ako hodinové sedenie za knižkami. Téma súdnictvo sa preberá na občianskej náuke a myslím si, že stále je to lepšie stokrát, teda raz vidieť, ako stokrát si o tom čítať. Takže myslím si, že to je preto, teda sme to vybrali. Takýto výklad je predsa zaujímavejší pre tých žiakov, ako sedieť v laviciach a teda čítať si o tom a počúvať to. Už v piatok absolvujú takú istú exkurziu aj ich starší spolužiaci. Pre TVR Mariana Podľudská. Deti sa tam zahrajú, aj sa niečo naučia. Aj to je Bibiana. Už vyše 30 rokov prináša výstavy rôzneho druhu určené tomu najmladšiemu divákovi. My sme sa boli pozrieť, čo všetko ponúka. V Bratislave to pomaly už vyzerá na jeseň a to znamená, že z exteriérových aktivít sa začneme presúvať do tých interiérových a jednou z nich môže byť aj návšteva Bibiany, alebo teda Medzinárodného domu umenia pre deti. Ja si pamätám návštevy Bibiany, keď som bola malá, vždy tu bolo čo objavovať a o tom sa my dnes porozprávame, že či stále je tu čo objavovať a či stále toto vyzerá tak, ako ja si to pamätám. Dobrý deň. Dobrý deň. Tak predstavme si teda Bibiany. Je to Medzinárodný dom umenia pre deti. Čo to znamená, aké tie výstavy tu sú, lebo oni sú určené pre deti? Áno, sú primárne určené pre deti, ale vlastne paradoxné je, že Bibianu vnímajú veľmi rôzne. Bratislavčania alebo návštevníci Bratislavy vnímajú Bibianu ako galériu pre deti. Ale vlastne to zďaleka nie je náplň. My sme v podstate vzdelávacia organizácia. Takže jedna vec je dostať sem kvalitné umenie, kvalitné obrázky, kvalitné knihy a tak ďalej. Ale čo je veľmi dôležitou súčasťou práce s deťmi, je vlastne viesť k tomu, ako ich naučiť vlastne vnímať to umenie, odčítať ten umelecký jazyk, vlastne citlivovať ich na niektoré témy, alebo teda prinášať aj možno ťažšie témy cez to umenie. Viesť ich cez umenie k umeniu, porozumeniu umeniu. Tie výstavy, ktoré sú tu, snažíte sa vlastne tie témy im podať tak interaktívne, vlastne takoutou detskou formou, ale možno asi aj ten dospelý sa tu vždy možno niečo naučí. A sú tie výstavy stále také, ako ja si ich pamätám, že som mohla všetko pochytať, vyskúšať si a veľa vecí práve takouto formou som sa naučila. Áno, ale myslím zase, v dnešnej dobe tá interaktivnosť nie je niečo, čo nájdete len v Bibiane. Myslím, že o to sa každá nejaká vzdelávacia alebo nejaká edukatívna činnosť snaží. Ale tou charakteristikou pre nás je práve to, že k tomu používame umenie. A áno, môžete si to pochytať, môžete sa s tým pohrať. Ale vlastne, ako som hovorila, tá galéria je primárne pre návštevníkov v Bratislave. To je to, čo ponúka tento dom tu. Ale Bibiana má aj celoslovenskú pôsobnosť, takže tie výstavy vlastne putujú, cestujeme s workshopmi, organizujeme každý rok súťaž Najkrajšia kniha Slovenska, čiže máme celoslovenské pôsobenie a takisto máme pôsobenie nadnárodné, čiže zahraničné, medzinárodné a vlastne takými kľúčovými podujatiami, ktoré Bibiana organizuje, je Bienále ilustrácií Bratislava a Bienále animácie Bratislava. A to sa vlastne strieda, keďže sú bienále, takže máme veľa roboty stále. Tie bienále, to je to, čo my aj teraz môžeme vidieť v Bibiane. Áno, teraz, práve teraz, do 3. decembra, vidíte tuto v pozadí Bienále ilustrácie, ale v podstate ten náš tým už začína pripravovať Bienále animácie. Ale čo je vlastne takou spojujúcim pojitkom medzi všetkými, teda všetkých týchto podujatí je to, že našou cieľovou skupinou sú naozaj deti. Koľko rokov môže mať dieťa, keď navštíví Bibianu? Pre ktorých tých rodičov ona môže byť Bibiana zaujímavá? Deti od 0 až po tínedžerský vek. Naozaj toto nejako sa nedá ani oddeliť. Samozrejme, keď sú organizované výstavy, tak vieme presne, koľkatáci prídu, štvrtáci, prváci, vieme prispôsobiť ten prístup, vieme prispôsobiť divadielko, čítanie veku. Ale keď sem chodia rodiny,
tak väčšinou súrodenci sú jeden väčší, jeden menší, takže často tu máme aj úplne najmenšie deti, aj pre tých máme čítania s knižkou, také knižné workshopy. Ale našou úplne takou primárnou cieľovou skupinou sú už deti, ktoré majú vlastný názor, ktoré majú už isté vývojové štádium, kedy si spracovávajú svet same. Kedy môžu prísť do Bibiany? Kedy je Bibiana otvorená pre verejnosť? Teraz máme taký špeciálny režim, pretože je bienále a je tu aj veľa zahraničných návštev. Takže až do 3. decembra sme otvorení od 10. do 20. každý deň, okrem pondelka. A štandardne máme otvorené od 9. do 5. V pondelku sme teda zatvorení stále. Alebo prípadne, keď je nejaká špeciálna akcia, to v zime posúvame čas, ale štandardne to od 9. do 17. Ja vám veľmi pekne ďakujem a vy, milí diváci, ja verím, že tieto chladné jesenné dni venujete napríklad aj návšteve Bibiany a spoznáte umenie možno trošku inak. Majstrovstvá sveta v malom futbale sa začnú 26. októbra a budú prebiehať až do 4. novembra. Na šampionáte sa predstaví 17 hráčov. V zostave nebude chýbať ani bývalý futbalový reprezentant Slovenska. Tento rok sa budú majstrovstvá sveta v malom futbale odohrávať v Spojených arabských emirátoch. Teraz to bude možno očosi ťažšie, takisto ten pavúk nie je jednoduchý, takže necháme sa prekvapiť, ale pracujeme dosť dlho a dosť tvrdo na to, aby sme odohrali minimálne teda 7 zápasov. Chcem sa prezentovať aktívnou defenzívou a tým, aby hráči mali čo najdlhšie loptu na nohách a hrali aktívne. No, uvidíme, jak sa nám to podarí a okrem toho môžu zohrávať veľmi dôležitú úlohu štandardné situácie, ktoré chceme mať nacvičené a do majstrovstiev s nimi vyhrávať zápasy. Slovensko sa na záverečnom turnaji predstaví v základnej skupine F. Dostali sme Albánsko, Francúzsko, Anglicko, všetko zvučné mená dneska vo veľkom futbale. Snažil som sa pripraviť aj na súperov tak, aby sme mali čo najviac informácií. Priznám sa, že nebolo to ľahké, ale myslím, že sú to súperi, s ktorými sa dá hrať, respektíve keď budeme hrať my to, čo chceme a to, čo potrebujeme, tak budeme slaviť úspech. Hviezdou šampionátu bude známy hráč reprezentácie Slovenskej republiky. Tých skúseností mám veľa, síce z veľkého futbalu a ja sa budem snažiť pomôcť, či to na ihrisku, alebo hlavne mimo ihriska. A pevne verím, že sa mi to podarí a že tomu mužstvu pomôžem. Miňo je samozrejme hviezda, ktorá nám pomôže určite už len tým, že je v tíme. A to nie len samozrejme ako keby tým, že je to zvučné meno, ale určite aj s tými skúsenosťami, s ktorými sa nemôže porovnávať žiaden hráč v tej finálnej 17. Celý ten výber bol poskladaný zo skúsených hráčov, viac menej, ktorí už niečo v minulosti zažili, majú odohraté a takisto nových, ktorými zapadali do koncepcie. Na posledných majstrovstvách sveta podala naša krajina skvelý výkon. Tá príprava bola dobrá, dokázali sme zdolať 5-násobných majstrov Európy Rumunsko. Vôbec prvýkrát v histórii, hneď podarilo sa nám to počas IMF Nations Games Galante hneď dvakrát, takže áno, myslím si, že sme posilnili tým. Osobne dúfam, že bude teda silnejší ako boli majstrovstvá Európy. Treba ísť od zápasu k zápasu. Ja nejaké špeciálne ambície nemám. Ja som v tomto taký nováčik, čiže nechám sa viesť tým mužstvom, ale hovorím od zápasu k zápasu a pevne verím, že to dotiahneme čo najďalej. Pre TVR Valeria Konevich.
sobotu má byť ešte teplo, tak si ho užite. V nedeľu sa ochladí a k slovu sa dostane ozajstné jesenné počasie. Ak môžete, tak si počas víkendu oddychnite a my sa s čerstvými správami ohlásime opäť v pondelok. Dovidenia.